Inge, poď. Poď. No, počkaj, neťahaj ma tak. Poď, ideme domov, poď. Ale však ty máš službu. Ja sa sem vrátim, ale ty a naše dieťa v tejto nemocnici neostanete ani sekundu. Niekým sa tu strieľa. Vieme niečo? Ešte nie. Ako je na tom Filip? Kde je Rebeka? Rebeka je v lekárskej izbe, trochu sa upokojila. Filip? Filip žije. Je v poriadku, máte sa čoho báť. Áno, postrelili ho, ale projektil zasiahol iba vonkajšiu stranu ušnice a na slabý otraz mozgu. Nie je to nič vážne. A kde je? A spí a je pri ňom Hauptmann. Dobre, ja aj to poviem. Ivana. Počula si to, Filip. Filip bude v poriadku. Ja viem, aj vďaka tebe. Strašne som sa bála. Bála som sa o teba. Vypadníme odtiaľto. A mne je to úplne jedno, kam iba ty a ja. Teraz. Teraz? Teraz. Musím ísť za mamou. Bol to šialený deň, ale napíšeme si, dobre? Dobre. Mají si OK? Hej, ale to, čo sme dnes zažili, to bolo hrozné. Ja som sa tak veľmi bála, Ivana. A ja som sa veľmi bála. Ale prepáč mi za všetko, prepáč. Zvládli sme to. Zvládli, áno. Prežili sme. Čo čumíte? Čo čumíte, kravy sprosté? Áno. Klopi, klop, pani riaditeľka. Môže? Mm-hmm. No. Niečo nové s Balogom? Ale áno. Pustil som mu do uška na dobrú noc macka uška, už haja ako bábetko. Ešte, že ho netreba prebaľovať. Ale ako by to bolo treba skôr prebaliť, je mladý doktor Bernard. Celá nemocnica si tu šuška o tom, ako sa počúrany skrýval v sesterni, hrdina. Mladý Bernard. Ten mi je ukradnutý. Skôr ma zaujíma ten starý. Ale starý, fuj, ne. No áno. Starý, ne. A ten by mal zaujímať aj vás, pretože váži v rovnakom kresle ako vy. Ale Adriánka, máme za sebou obidvaja náročný, únavný a ťažký deň. A aký liek je na to najlepší? Aký? No aký? No aký? No kvalitná whisky, ne? Pripijeme si? Čo? Nie. No mám tu jednu dobrú fľašičku schovanú na horšie časy. A môžeme si rovno aj podýkať. Ja som Marek, drahá. Píš, ako počuješ foneticky. Marek. Čau. Hm. Tak, akože, poprvé, doktor Hauptmann. Nie. Nepotýkame si, pretože som stále vaša nadriadená a vy sa budete podľa toho aj ku mne správať. A po druhé, ste v službe. A pitie alkoholu na pracovisku je absolútne nepripustné. Myslím, že si rozumieme. Jasné. Tak ja sem prídem v miery plnej empatie a ty sa tu ku mne správaš ako taká odporná, krpatá, fúria. Netýkajte mi. Dobre, nebojte sa, už nebudem. Idem si radšej pripiť s Otom alebo Myšiakom. Oni na rozdiel od vás netrpia paranojou, že ma miesto vyfúkne starý, senilný Bernard. Mami! Ivanka, si v poriadku? Hej, hej. Náročný deň, čo? Ani mi o tom nehovor. Ale zvládli sme to. Ty počúvaj, je to naozaj mladý Bernard za to? Hej.